Hey, what's up? Takže ideme si odpáliť dneska IDF flare guny. Keď ich mám, že je dve, ale no, chápeš. Zatiaľ budú dve stačiť. Som dal low server, takže malo by to byť dobré. A práve teraz idem na M2, M3, takže... A jo, letí tu helikopter, ale nie je tu, takže... No, takže ideme si ich odpaliť a snaď bude padnutá dáka Godem 4 alebo niečo. Alebo Godem MTčko alebo niečo, čo by sa fakt zišlo mi, takže mám na to skin pack a aj všetko, takže let's go. Teraz som si zobral taký šitný loot, takže chápeš. Takže jo. Sorry, to je môj kamoš, takže hej, potom si to pozriem všetko neskôr, teraz ma nechaj. Takže ja to asi odpalím tu na, jak je toto a potom to pôjde. Tu je tá radioaktívna zóna, takže vystrelím to o chvíľečku. Takže počkaj. Tu môžem dať toto takto. Takže toto je jedna. Obidve sú zelené. Takže... Takže... Snáď to bude dobré. To je taký krátky trošku, takže chápeš. A len stačí dokým dúfam, že mi doletia čím skôr tie dropy, aby som mohol už. A neviem, že odkiaľ, tu stade je jedno a odkiaľ je druhé. A to idú za sebou, nice. A tu takto sem príde a pri sám Bohu, že sem tu takto dojde a mi to vyžere celé, takže. Tak snad nie. Obidve to padajú tu na... A padnú do vody. Takže... Ja som kreten... A tam budú asi tašky v tom, dobré, takže... Snaď... Mi to tu nepadne niekde. Počkaj sa, pozriem dookola ešte pre istotu. Dobra, nikto tu není, takže jeden airdrop už je dole. A obidve sú. Takže... Nice. Toto není zlé. Máme tu fast MTčko, ale s ničím, takže... To nevadí. Zoberieme si... A počkaj, zásobníky mi to nebude trvať. Zoberiem si JPC, fast MT... Dagger... Napoje do tohto. A no toľko mi to stačí, takže prvý drop z toho až tak veľmi veľa není, ale... Nice, takže z druhého máme dosť dobré veci. OK, no shirt, čo ja robím. Zoberieme dagre. A ja už nemám miesto, aha vidíš, tak nič, no tak asi toľko len. Som vystrelil tieto dve, tak snaď tu... Ešte možno môžem dať takto na to. Alebo ešte tak...
Ten dagger ešte sa mi tu zíde a ostatné tu nechám. Ostatné mi nebude treba, takže tak snať bude dobrý všetko a jo. Ja to potom všetko vsilnem a uvidím koľko dostanem. Som mám brať 60 litrov tašku, ale tak. Dobre, idem. Hneď. Hneď. No však ja som povedal, že večer. Dobre, však pohoda. Super. No. No, takže tu sme. Toto všetko selnúť. Idem. Tough, bro, tough. To je proste crazy. Takže... tak reti, ty nebereš, takže... To nič... toľko. Ešte počkaj. Takže 45k z tohto, hej, takže a nie je to duped, hej, to všetko som kúpil, takže kľud, hej, mal som veľa peňazí, neviem ani jak som ich získal a kľud, takže to, ja toto všetky veci dáme do vaultu a no jo, tak vidíme sa u ďalšieho videa, čaute, majte sa.